A štart. V tejto chvíli bola cena Allianz slovenskej poisťovne 32. Cena Scottish Rifle odštartované a pole 12 koní sa vydalo na trať. Ktože nám to bude vodiť, je tam Vuelto aktívne, je tam takisto aj Winfront, jazdci po seba pokrikujú Estinát, Vuelto a Winfront, takže táto trojica sa vyprofilovala v čele, ale s výhodnou stopou z výhodného boxu číslo 1 je tam takisto aj Master of Gold. Je to však v popredí Estinát, teraz sa nám to utriaslo na mete 1400 metrov pred cieľom v oblúku pri jazdeckých oddieloch Kubovičovej dvojica Estinát, Vuelto, Master of Gold, potom je tam ďalej Zachar Star pri vybiehaní na protiľahlú stenu 1200 metrov do cieľa, Winfront takisto na 4. pozícii, v strede pola je to Legionár a samozrejme ďalšie kone, konkrétne je tam Notos, takisto sa tam posúva Red Hot Calypso, na ďalšej pozícii takisto aj Count of Tuscany. Kone už sa blížia na koniec protiľahlej steny a je to stále Estinát. 800 metrov do cieľa Estinát, Vuelto, Master of Gold. Zachar Star, Winfront sa tam blíži. Kdeže Legionár? Ten je v strede pola. Spolu s ním takisto aj Red Hot Calypso na priebežnej poslednej pozícii srbský host Tahir Šesty, ale to všetko zhruba 500 metrov pred cieľom. A je to stále Estinát. Estinát, ktorá pod jokejom Martinom Srncom je stále vo vedení na prvej priečke. Zvonka sa tam snaží obiehať Dabiango s Ištvanom Kozmom, ale kone už máme v cieľovej rovine 350 metrov do cieľa a je to stále Estinát, ktorá sa snaží a bude odolávať. Trošku tam teraz vybočila krúti. Takisto prichádza Lysian, takisto Master of Gold, Legionár s finišom, ale je to Estinát. Lysian, Master of Gold a Legionár. Finish Legionára a takisto Calypso v Grácie. Legionár ide dopredu, Legionár, Lysian, Legionári, ale prvý je to Legionár, ďalšie slovenské víťazstvo, Zdenko Šmida zabodoval opäť.